Dobrý deň, vitajte pri ďalšom vydaní našich rozhovorov. Podnikov, ktoré svoju históriu začali písať ešte v minulom storočí a dokázali ustáť zmeny nielen spoločenských pomerov a niekoľkých vln privatizácií, ale dostať sa aj na špičku vo svojom odbore a medzi konkurenciou nie je na Slovensku veľa. O to viac stojí za povšimnutie, že aj v tak konkurenčne náročných odvetviach, ako sú elektrotechnika a energetika, máme na Slovensku lídra, ktorý už 7 dekád preukazuje svoju kompetentnosť a skvelé výsledky nielen na domácom, ale aj zahraničnom trhu. O tom, ako sa k tomuto úspechu dopracovala skupina PPA Control akciová spoločnosť, sa porozprávame s Erikom Vicenom, zástupcom generálneho riaditeľa pre obchod. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Je len málo čisto slovenských firiem, ktoré sa môžu píšiť vyše 70-ročnou históriou, dokážu sa adaptovať na meniace sa trhové podmienky a pritom aj rásť. Keďže, ako som už spomenul, skupina PPA Control medzi také spoločnosti patrí, skúste nám na úvod prezradiť, v čom teda tkvie tajomstvo vášho úspechu. Je pravdou, že za tých vyše 70 rokov sme prešli mnohými zmenami. Po príchode trhového hospodárstva na Slovensko sme čelili ťažkým obdobiam, kde nám mnohí predpovedali aj neúspech, čo našťastie sme nezažili. Začali sme v dobe, keď počítače v priemysle boli raritou a o internete či mobiloch nikto ani nechyroval. My sme sa však vždy dokázali odborne zomknúť a prispôsobiť sa podmienkam, potrebám trhu a našich zákazníkov. V začiatkoch to bol hlavne segment jadrovej energetiky, rekonštrukcia Jaslovských Bohuníc, neskôr výstavba Mokovec. Potom sme činnosti rozšírili o dodávky technológií do cestnej infraštruktúry a tunelovej infraštruktúry. Následne sme sa zamerali na rozvoj priemyslu pri výstavbe nových výrobných hál a prevádzok. Dnes je naša orientácia na veľké energetické projekty a zahraničný trh, ktorý nám momentálne pokrýva takmer 45% tržieb. V dnešnom dynamicky sa rozvíjajúcom segmente energetiky je potrebné byť dôkladne pripravený na zmeny a rizika. Toto sa nám darí aj vďaka pravidelnej aktualizácii našej strednodobej stratégie, ktorá odkrýva potenciál trhu, príležitosti, nové trhy a veľmi presne definuje rozvoj spoločnosti na ďalší 3 až 5 rokov. Zahŕňa to nielen rozvoj smerom k obchodným činnostiam, ale aj smerom dovnútra spoločnosti k zmenám a rozvoju interných procesov ku zvyšovaniu odbornosti našich zamestnancov, ktorí sú základným kameňom nášho úspechu počas celej existencie spoločnosti. U našich pracovníkov kladieme veľký dôraz na chápanie všetkých procesov interných spojených s realizáciou v súvislosti, či už ide o fyzikálne alebo elektrické procesy, samotné procesy spojené s predmetom konkrétnej zákazky. Toto je kompetencia, ktorá nás často odlišuje od konkurencie. Umožňuje nám ponúkať zákazníkom moderné technologické riešenia, ktoré spĺňajú aj tie najprísnejšie kritériá bezpečnosti, hospodárnosti a ekologickosti. Vďaka tomuto dosahujeme aj finančnú stabilitu, ktorá je súčasťou našej konkurenčnej výhody a pomáha nám zvládať aj tie najnáročnejšie procesy. Už druhý rok po sebe sa firme vlastne podarilo prekročiť hranicu obratu 200 miliónov eur v tržbách a s rastom takmer 10% za posledný rok. Ako sa vám to podarilo napriek tej ťažkej situácii na energetickom trhu, rastúcim cenám a tých prekážok bolo ešte oveľa viac samozrejme? Paradoxne každé krízové obdobie, či už obdobie pandémie, vojenský konflikt na Ukrajine, energetická kríza alebo rôzne legislatívne zmeny našu skupinu posilnilo.
V prvotnom soku sme vždy dokázali vďaka kvalitnej analýze a hľadaní riešení na vzniknutú situáciu nájsť správny mix opatrení, ktoré nám otvorili nové príležitosti. Vďaka dlhoročným skúsenostiam dokážeme prijať správne strategické rozhodnutia, ktoré našu skupinu posúvajú neustále vpred napriek zložitým prekážkam. Neustále diverzifikujeme naše portfólio a trhy, na ktorých pôsobíme. Čím ďalej, tým vo väčšej miere hľadáme nové trhy, a hlavne trhy v zahraničí, kde dokážeme akceptovať rozumnú mieru rizika. Transformujeme sa nielen smerom k zákazníkom, ale aj smerom dovnútra skupiny. A v neposlednom rade rozširujeme svoje kompetencie, aby sme dokázali ponúknuť stále viac komplexnejšie služby zákazníkom. Už ste spomenuli ten rozvoj kompetencií. Môžete to trošku priblížiť, konkretizovať, ako sa vám darí ich rozširovať? Napríklad v roku 2021 sme zrealizovali akvizíciu spoločnosti Lev Elektra, ktorá nám zabezpečila schopnosť poskytovať služby vo všetkých napäťových úrovniach, vrátane veľmi vysokého napätia. Rovnako aj akvizícia spoločnosti Energocontrol v roku 2023 nám umožnila, že dokážeme zúžitkovať naše spoločné bohaté skúsenosti z Latinskej Ameriky v oblasti dodávok technológií pre energetiku pri realizácii veľkých energetických projektov a celkov na kľúč, tzv. EPC projektov. Zahŕňa to celý proces od štúdie cez legislatívne povolenia, projekčné a stavebné práce, dodávku a montáž inovatívnych, vyspelých technológií až po uvedenie a spustenie do prevádzky, následne záručne pozáručný servis. Výhodou pre investora je jeden zmluvný partner, ktorý nesie zodpovednosť za celé dielo, ako celok, vrátane poistení všetkých zmluvných dojednaní. Neustálym vzdelávaním a odborným rastom našich zamestnancov dokážeme všetky fázy projektu zastršiť a dodať zákazníkom moderné, spoľahlivé, technologicky vyspelé, optimálne riešenia. Tieto naše činnosti majú oporu aj v opatreniach a rozhodnutiach Európskej únie, ako napríklad jadro bolo uznané ako udržateľný zdroj elektrickej energie alebo stanovený cieľ EÚ k zníženiu produkcie emisí. Vráťme sa teda ešte k tým spomínaným EPC projektom. Čo konkrétne sa vám podarilo už zrealizovať v tejto oblasti, alebo na akých projektoch aktuálne v tejto oblasti pracujete? Po takej dlhšej odmlke z Latinskej Ameriky, kde sme získali bohaté skúsenosti, ktoré sme zúžitkovali pri výstavbe tepelného zdroja pre cukrovar Sereď, kde sme na zelenej lúke komplet zabezpečili výstavbu novej teplárne, ktorá produkuje paru potrebnú pri výrobe cukru. Výroba tepla bola nahradená z hnedého uhľa na zemný plyn a bioplyn. Ďalším významným projektom na Slovensku bola ekologizácia teplárne Martin, kde bolo uhlie nahradené technológiami na báze zemného plynu. Tu boli nainštalované kogeneračné jednotky, ktoré zabezpečujú nielen výrobu tepla, ale aj kombinovanú výrobu elektrickej energie. Ďalší z významných projektov bol aj projekt novej kotolne pre duslo Šala K8, ktorý zabezpečil nášmu zákazníkovi optimálnejšiu prevádzku a posilnenie výrobných kapacít, stabilné dodávky energie. Ďalej, tieto realizované referencie nám umožnili uchádzať sa o obdobné projekty v susednom Česku,
kde sme úspeli pri modernizácii teplárne v Detmaroviciach a projekte obnovom nášmu cukrováru Sereď, konkrétne pre cukrovár Opava. Posledné projekty, na ktorých aktuálne pracujeme, sú z oblasti energetiky. To je modernizácia teplárne v Žiline. A v oblasti dopravnej infraštruktúry je to projekt technologického vybavenia diaľničného tunela Višňové, ktorý, ako viete, bude najdlhší tunel na Slovensku s dĺžkou 7445 metrov a z technologického hľadiska bude v ňom nainštalovaná najmodernejšia technológia, ktorá je v tomto segmente na trhu momentálne najlepšie. Zvládnuť projekty tohto typu po technickej, ale aj organizačnej stránke nie je zďaleka jednoduché. Čo všetko musíte teda ako generálny dodávateľ na týchto projektoch zabezpečiť? No, tak vo všeobecnosti doslova ako generálna dodávka, čo to znamená? Je to zastrešenie diela od prvotnej prípravnej fázy až po samostatné odovzdanie, spustenie diela do ostrej prevádzky. PPA Control dokáže vstúpiť do tohto procesu v akejkoľvek fáze rozpracovanosti a v prípade potreby vieme zabezpečiť aj vhodné financovanie. V prvotnej projekčnej fáze zabezpečujeme dokumentáciu pre územné rozhodnutie, projekt pre stavebné povolenie, realizačný projekt kybernetickej bezpečnosti a dokumentáciu skutočného vyhotovenia. Počas realizačnej fáze spolupracujeme so spoľahlivými a overenými partnermi, kde projekt delíme na stavebnú strojno-technologickú časť, ktorej súčasťou sú dodávky technológií ako turbín, kotlov, kogeneračných jednotiek, jednotlivých potrubných systémov meracej a regulačnej techniky, riadiacich systémov a elektrosystémov. Tak doteraz sme hovorili najmä o histórii a súčasnosti. Skúsme sa na záver teda pozrieť do takého najbližšieho obdobia. Ako vy vidíte budúcnosť skupiny PPA Control? No tak naša budúcnosť, chceme sa stále rozvíjať. V prvom rade chceme, aby sme boli vnímaní ako moderná firma, ktorá v duchu svojho poslania vdýchovať život technológiám budúcnosti, ponúka svojim zamestnancom perspektívu odborného rastu a účasti na tých najvýznamnejších projektoch v energetike v Európe a aj po svete. Chceme byť dobrá firma, ktorá je zaujímavá pre mladých ľudí, našich potenciálnych budúcich zamestnancov, ktorí môžu rozšíriť naše rady a našich súčasných 900 pracovníkov bude naďalej rásť. Z oblasti obchodu chceme v duchu našej vízie byť zdrojom inšpirácie úspešných a spolu vytvárať svet čistejších a komfortnejších technológií. Chceme ponúkať našim zákazníkom najmodernejšie technológie vďaka vlastnému know-how a prispieť, aby výrobné procesy našich zákazníkov, partnerov boli efektívnejšie a komfortnejšie. Chceme byť najlepší nielen v tom, čo robíme, ale aj ako to robíme. Chceme, aby aj tí najlepší v odbore a v odvetví hľadali u nás radu alebo inšpiráciu, aby sme pre nich boli zaujímavým zdrojom zlepšení, inovácií, unikátnych riešení a partnerstiev. Zároveň chceme aj naďalej sa snažiť o udržateľný rast
a spoločenskú zodpovednosť. Toľko teda názory a myšlienky Erika Vicenu. Ja ďakujem, že ste prijali pozvanie a prajem všetko dobré. Dovidenia. Dovidenia, pekný deň prajem. Pozrite si aj naše ďalšie videoformáty, podcasty či naše príspevky na LinkedIne. A ja sa na vás teším pri ďalšom vydaní rozhovorov. Dovidenia.